Existujú ľudia, ktorí sa na tento svet narodili preto, aby sme ich očami videli krásu, jas, zázrak okolo nás, ktorí diela rozdávajú radosť. Rozália Molnár tvorí nádherný svet zo sklených čriepkov, pripravuje výstavy. Tvoriť začala len nedávno a ako sama hovorí, náhodou. Moja dcéra, ktorá má 25 rokov a končí už druhú univerzitu v úplne inom odbore, je absolventkou súkromnej strednej školy v Kolárove, odbor umelecká vitráž. A tak sa sklo dostalo do nášho domu. Neskôr dcéru osud zavial na úplne iné miesto a sklo i náradie tu zapadali prachom. Preto som sa rozhodla, že sa ich chopím, aj keď samotná technika vitráže je veľmi vzdialená, keďže vyžaduje veľmi precíznu prácu. Preferujem voľnejšiu realizáciu. Rozhodla som sa rozdrobiť tieto sklička podľa mojich predstav, aby som ich mohla lepiť, následne špary medzi nimi vyplním špárovacou hmotou. Tá nahrádza cín potrebný pri výrobe vitráže. Húga került az üveg közé, és a végén meg vannak világítva. Medzi jej obľúbené témy patrí sakrálna oblasť, ako hlboko veriaca stvárňuje svoju lásku k Bohu, ale v jej dielach sa často zjavuje aj dieťa či anjeli. Samotná záplava farieb, ktorá prichádza na obrazoch, je skutočnou terapiou farbami. Vibrácie farieb nielen hlboko pôsobia na ľudí, ale vlastne ich aj nesmierne upokojujú. Mojím hlavným poslaním je materstvo. V prvom rade sa venujem rodine, aby som zachovala teplo rodinného hniezda. Až potom prichádza na rad kreativita. Ale keď sa do tejto hĺbky zahlbím, až ma zabolí, keď ju musím prerušiť, pretože som v tom najlepšom, ale ak volá povinnosť, tak to je to prvé. Nikdy nepracujem na úkor rodiny. Svoje expozície zostavuje tak, aby sa predstavila aj vo viacerých témach. Ezek a képek már az én tulajdonaim. Nagyon sokan megkérdezik, hogy eladó-e, nem eladó. Majd lehet, hogy egyszer. Tieto obrazy sú mojím vlastníctvom. Mnohí sa pýtajú, či sú na predaj. No a zda o pár rokov sa s ťažkým srdcom s nimi rozlúčim, ale momentálne pripravujem obrazy výlučne pre výstavy. Najprv vytvorím základnú skicu, predstavte si to ako vymalovánku, ceruskou načrtnem, čo by som rada robila. Potom následne upresňujem, keďže pomer je dôležitý, aspoň teda pre moju prácu. Potom na nakreslený obraz uložím obyčajné sklo, na ktoré postupne naliepam farebné Tiffany sklo. Vždy prichádza nový nápad, aký ďalší materiál by som vedela využiť okrem skla, a tak pribúdajú koráliky, čipky, rôzny dekoračný materiál. Nápadov je neúrekom a ak mi Pán Boh dá zdravie a silu, rada by som ešte vytvorila a prinášala lásku do života ľudí. Ahhoz, hogy én még sokat tudjak mutatni, és hát szeretetet hozni az emberek életébe.